Toto je prvá energia Human Weapon, ktorá zmení túto skurvenú dobu. Čau, Samo. Ahoj. Капли дождя не смоют наши планы. Воля в кулаке, воля это наша мама. А мы из тех, кто вырос очень рано. Летим колонны через поезд. Капли дождя не смоют наши планы. Воля в кулаке, воля это наши нравы. Я где-то пропадал на месте. Забери мне, брат, залетим на разговор тебе. Nepobrali by ste, čo sa tu stalo. Mali sme rituál o finskej saune. Skočil do sauny Spider-Man, začal tam točiť uterákom. Toto keď vypiješ, taký týždeň nebude stať. Takže ideme na ďalší naložený Human Weapon Meetup. Tentokrát je ale špecií, pretože je to Human Weapon Meetup len pre ľudí, ktorí sú inside community a sme spoločne všetci v Lukine, čo znamená, že všetci sa posúvame na sebe, určili sme si ciele, navzájom si pomáhame tie ciele dosiahnuť a na konci roka zhodnotíme, kto ako každý svoj cieľ dosiahol. A teraz konkrétne len táto skupinka sa ideme stretnúť do Bratislavy, ideme dať spoločný tréning, nájsť sa, brutálny deň zažiť a budovať tú komunitu chlapov proste, ako to má byť. Kámo, modlíme sa, že pôjde otvoriť ten tanker a minule to nešlo. Zvládneš. Keď tak to vytrhnem silou, kámo. Čo nejde silou, ide ešte väčšou silou. Tak, a čo ide väčšou silou, tak ide násilím. To tam nedáš. Presne viem, čo tam bude. Napísané, že aj tak to tam dám. Zľava ide do piči, 300 kg batérie. Jaj, dobre, ide, možno. Big Boss! Ahoj. Nazdar, ty kam ideš, boha? Na týždeň? Ahoj. Ideme na to, chlapci. Dal by som, akože vlog naložený, to je samozrejmosť. Ale vieš, čo chcem spraviť za video? Let's go! Dať nejaké poradné chálo, lebo ideme mať brutálny tréning naložený. Ale potrebujem sa kámo nájsť. Potrebujem sa na to nájsť, lebo som ešte od rána nejedol a potrebujem nejakú energiu. A teraz kámo je tá najväčšia životná skúška. Nájsť tú energiu na pumpe. Ja si dám hento a na pitne si zoberiem nejakú kolu, kámo, vadnú. Videl som kámo Vitaliho, že on si pre tréningom dáva kávu, keks a kolu. No. Takže spravím úplne to isté. A Keď si tak 20 minút, tak dobre. a ak nezhybnem 130 kg ako on, tak niečo je zle. Toto je kámo. Hej kámo, Ochutnaj, nebo. toto keď vypiješ, taký týždeň nebude stať. Nie, nepotrebujem. Ochutnaj. Nie, ďakujem. Čo máš za kávu? Ochutnaj, uvidíš. Presladenú saračku nejakú. Prvýkrát som mal vanilkovú kolu v Amerike, kámo. Odjebalo mi dekrot. Non-stop som to pil. A teraz som videl, kámo, Vitaliho, ako si dáva kolu s kávou pred tréningom. Takže spravím to isté. Ťahový tréning, alebo na dve skupiny. Jedni pôjdu ťahový, druhí pôjdu tlakový. Jedni pôjdu ťahy, druhí pôjdu, čo budeme spolu makať. No dobre. Čo to je? Dobre, takže dorazili sme do cieľa. Ako môžete vidieť, všetci nás čakajú už na recepcii a ideme vytočiť poriadne ovocko. Hopa! Trošku sme boli stratení. Čau, Samo. Lukáš. Čau. No jasné. No, tak to bude vyzerať Human Weapon lítka tam. Tak aj vyzerajú. Sme nedostali kľúčiky. Podľa mňa toto je kľúčik, kámo. To si v Bratislave, to je spolubníci. Nechcem, kámo, mne býva zle z týchto vecí. Ja nepotrebujem si dávať pumpu, aby som mal stimulant, pretože môj stimulant je táto energia týchto ľudí, ktorí prešli na tento meetup a to ma motivuje najviac, kámo. My potrebujeme chemikálie. Feeling now, damn, damn. Takýto vtip tu udrali chlapci. Takýto vtip tu udrali chlapci. To ide máte, ale ešte blbý. Realistika hotej. No. Halo? No pí. Tak začnem zvuk Fortniteu. Ja dám proste dry scoop, doslova dry scoop, jak má byť. To nedáš, kámo, čo spravil. To akože dáš a prehodneš to, ne? Hej. No, nepotrebujem vodu, ale sliny. Vyberte si príklad z týchto borcov. Moja tekutina sú sliny. Daj si. Pod jazyk, kámo, tak si ten lepšie strebáva. A ešte jednu si daj. Nejaký význam. Sme to odmerky. No, ako A teraz ešte
Čo, Kubo, gavi ideš? Nie, kámo, reálne, lebo nikdy nepríjmaj dary od druhých ľudí, také dary, čo sú na rámky, alebo na hradelník, alebo čo si upínaš okolo seba, lebo tým pádom si oviažeš sám seba okolo krku tým človekom, ktorý ti to dal. Čiže jeho energia, pokiaľ ti nepraje, jebneš to na krk, sám seba škrtíš tým, čo ti on dal a ťaží ťa tým. Ten človek to nemusí robiť na schvál, môže to robiť aj podvedome, ale väčšinou ti to dajú podvedome tí, čo ti neprajú a potom sa ti nedarí, je ti zle, ťažko, nevieš prečo. Alebo presne sa ti darí v cvičení, lebo ti darovalo pasok, myslelo to dobré, ale nie je to dobré. Vtedy treba vyhodiť do piče. A ja nevravím. Nie, to... Ja len vravím. Počul si to? Luko dneska 70 kg zhyb, Samo dneska 100 kg bench, Dano sa naučí dneska má slab. Ja si zacvičím. A ja si tiež zacvičím. Diggle G. Čo borci, ja mám ísť. Ja by som bol tu. Len počkaj. Kámo, tu... Ani jedna hrazda mi nepíše. Táto je pohľad. To môžeš rovno do neho. No ale to treba nakýdať riadne magnesko. Prioritne my chceme, aby sme cvičili spolu, nie každý bude cvičiť sám. Nech si dáme proste riadny tréning, hecneme sa, púštime sa k tým výkonom, pretože v tom Loki nemáme raz za čas tento tréning. Takže nech sa k tomu navicujeme. Prioritne viem, že my s Lukom chceme ísť riadne zhyby a Samo chce dať 100 na bench. Čiže rozdelil by som sa, že jedni pôjdu tlaky a druhý pôjdu ťahy. Nejdem lakťom lakanie na mieste, šverom úhle, ale otáčam a pracujem tými chlami, čo ukázal. Iba ho otáčam do toho protipohybu techniky. Tak, a naspäť. В то время как мы лишь ходим в азарт, твои кинты все потухнут, как и потухнут глаза. Держим тебя сносит, как ураганом, басом давим на пружины, в нас будто вселился дьявол. Посуда на машинах и уличная шпана разнесет эти куплеты в районы и города. Они летят во все стороны по проводам, эти строки тут сносят все как ураган. Передай мой салам, он летит городам, районам, кварталам и темным дворам. Красные глаза, даю по газам. Мои пальцы знают то, что я вошел в азарт. Это дикий старт, сука, далеко не фарт. Neverím si sa, verím. No nevyzeráš tak. Je to 4 teraz. Это как футбол, рэперы как фуллоу. Они толкают свой товар, но это фуфло. Забирая зипло, раздувая в окно. И все, что праздник, читаю в блокнот. Они летят во все стороны по проводам, эти строки тут сносят все как ураган. Передай мой салам. Tak tebe nemá zdvihnúť záda. Tým pádom tvoj leg, ale to nevadí, dal si to, ale tvoj leg drive končí tu. Chápeš, ja keď som tu a zaberem nohami, tak ja potrebujem, aby mi sa z tých nôh tá energia dala do zadných ramien a tlačil som do tyče. Čiže ja tlačím ako keby senka k stene. Hej? Ale ja keď zaberem nohami a zodvihnem mi kríže, tak môj leg drive končí v krížu a už nejde ďalej. A tomu sa chceš vyvarovať, to spravíš tým, že nemáš to robiť tak rovno pod sebou, mierne pred seba a tlačíš sa sem k stene na zadné ramena. Čiže ja keď tu zoberiem a som dole, tak je sem. Bum, a to je tá sila. Hej? Lebo tebe vyšla rých a potom ti tá tyč išla za teba. A tu vôbec už netlačíš silou ani nohami, tu ideš len proste predné ramena triceps. Čiže sa dotlačili iba hrubou silou. Ale keby fixneš tú techniku, Tak dáš ešte viacej, no? to ti vystrávi ako nič. Ale dobre. Hej, ukážem ti, pozor. Práve, poradne sa chceš chytiť, hej? Keď sa chytíš, nechceš spadnúť do toho, že sa hojda. Chceš to mať pod kontrolou, hej? Čiže len cítiš s nohami. Jedna noha, druhá noha. Práve, čo potrebuješ predtým, ako začneš ťahať, je nadýchať sa do vrchu. Čo ukážem potom ako, prejdete do bránice, hej? Keď zadýchnem, keď vydýchnem a vtlačím ruka ruky, takto. Nadýchnem sa tak, že vytlačuje spúšť. Tým pádom má silné brucho a nehybe mi chrbát, nehybe mi telo a viem ťa ťahať v jednej rovine. Čiže a keď sa nadýchneš do brucha, ideš zhyb, tam máš 4 fázy. Chytíš sa dole, nádych do brucha, prvá fáza, chrbát bicepsy zamývaš, bum. Tu ma doťahuješ bicepsami chrbtom a vtedy chytíš doťah. Bradu potrebuješ aj zrazu. A tam zapájaš najviac zadné ramena a trapeza. Čiže tu ideš dovnútra. Čiže ideš v takom pohybe, nejdeš iba hore, a ideš hore a dovnútra. Tu máš všetko chrbát, bicepsy a tu nájdeš vrchný chrbát, trapez, zadné ramena a zároveň zrazu.
to je celá trajektória toho triku. A potrebuješ sa naučiť byť čo najviac dynamický, že z 0 na 100. Takže ja som dole, vypnutý a všetky svaly chcem čo najkrátšie aktivovať a vystreliť. Tým pádom sa niečo najvyššie zodvihnúť, aby som ten prechod na maslo spravil. Ale na to potrebuješ najprv vybušniť. Čiže pokiaľ ju nemáš, najprv tohto a potom techniku na maslo. Zbytoč to bude čo maslo, keď nemáš vybušniť. A čo je celkom fajn, na čom nepomáha je, že ja si tie zápestia vždycky takto nahoru, vieš, že ako keby obopnem viac zrazu, vieš, že takto a tým pádom mám loknuté predlakte a mám kratšiu ako keby dráhu pohybu, vieš. Je to aj celé také stabilnejšie, vieš. Neviem, kámo. Салам алейкум всем, кого мы зовем брат. Самый грязный рэп, мы ворвались со стар. Самый прущий шпек, это дело опасно. Опасно, опасно. Салам алейкум всем, кого мы зовем брат. Самый грязный рэп. Kto ide? Ja asi prvý. Koľko? 120. Dobre, super. Som ešte nešiel. Názik? Poď. Ide. Салам алейкум, на столице здесь сутулые спины и не прицелиться. Ебашим хардкор, в руке чё-то дымится. ЕКБ, андеграунд, вольный как птица. Тяжелые веки на глаза, козырек. Кондесы топчут районный песок. Есть настроение в кармане. Čo sa vám deje s tými rameňami? Dobre, ešte raz. Ja si oddychni, no. Ебашим в колонках, врезается в мозг, как перо между ребер. И ты одержим этим басом. Bro, Как зом тебе не по зубам осадить этот гонор. Если рэп это блюдо, то в рэпе я повар. Твой стиль для меня тут не больше, чем шепот. Ты быстро уснешь, ты не дергайся. kam využil. Самый грязный рэп, мы ворвались со стар. Самый прущий шпек, это дело опасно. Опасно. Ideš. Опасно. Салам алейкум всем, кого мы зовем брат. Самый грязный рэп. Ideš. Stať! Už je tam! Hej! Господи, спасибо за то, что братик жив в нас. No je tak, kámo, nespadlo mi. За то, что рядом остаются люди. За то, что сыты дед и по погоде. За то, что нет мефа, челюсть сводит. Чё там, братик, давай будем. За то, что рядом был не Красно. когда прижмет, надеюсь, не забудешь. За то, что было и за то, что будет. Упаси меня от грязных дел. Там, где районы не шалят, лютует беспредел. Мама, спаси от телеграмма. Сына опекли, закалися пару граммов. Это далеко не трасса. Это когда ставил на зеро, сыграла став. Может быть дерьмо, но твой брат качает так. Парту масти здесь, на подписывай. Салам алейкум всем, кого мы зовем брат. Самый грязный рэп, мы ворвались со стар. Самый прущий шпек, это дело опасно. Опасно, опасно. Салам алейкум всем, кого мы зовем брат. Самый грязный рэп, мы ворвались со стар. Самый прущий шпек, это дело опасно. Опасно, опасно. Jedna, hej? Jo, ale telo. Poďme. Меня по небу сквозь леса, неси по ветру, догорят огни планеты. В темноте пустой подари мне сон. Неси меня по небу сквозь леса, неси по ветру, догорят огни планеты. В темноте пустой подари мне сон. Подари мне сон. Здесь весь Москва 2024 на старом добром звуке. А мы на старом добром звуке. Kámo, nikto to netočil však. Točilo sa to? Idem to ešte raz, poď si. Teraz to padne.
До конца мы поднимаем руки вверх, пацан. Мы делаем свой звук, ты кричишь не андеграунд. Мы тут до талого останемся в этих куплетах. Выдыхаем в потолок бело Russian гетто. А мы все так же на старом добром делаем с любовью, хоть звучание уже не модное. Мы на своем, но мы двигаемся ровно. Рэпчик не для чартов, но мы в чартах висим спокойно. Подари мне Тут крики без повода, даже не звони в полицию. Не скрываем нутро, но скрываем свои лица. Жизнь научила выживать только на принципах. Вложили в золотой звук, это наши инвестиции. Но мы на своем, на своих, на старых обрядах. Улица нам диктует правила, бьет в заклад и пламя не плавит. Тут праведник править не прав. Ты тут критики что-то пиздят, на улице мы раскачали. И ты Ноги вяза. много кричишь за глаза. Мы играем в свою игру, тут дикий азарт. Красный. Меняем свою дорогу, мы тут до конца. Среди мрачной темноты мой дом, Минск, Москва. А мы все так же на старом добром. И пусть звучание уже не модное. Мы на своем двигаемся ровно. Рэпчик не для чартов, но мы в чартах висим спокойно. А мы все так же на старом добром. И пусть звучание уже не модное. Мы на своем двигаемся ровно. Рэпчик не для чартов, но мы в чартах Keď si ten bod, висим ktorú vystrelíš спокойно. a výstrel. Это Вектор Аминска. Je tam, je tam, je tam! 2024. На старом добром все еще играем нашу игру. Правда, слушай, связи. Boha, čo ti je? Blázon. On sa bude hýbať, vreco ti rád ti ujde, vreco sa ti ujde. Čiže ty si musíš vizualizovať dobre, nasparované, že predná zadná, bum, super, vyšla. Nevyšla, preletel som, hneď tam ten backfist. A skúsim to ukázať, nevyšla, preletel som, pošlem backfist, zabudím ten ďalší kop a drillovať a príde sparing a automaticky to spravíš. Lebo ty tým, že dlho rozmýšľaš pri sparingu, tak aj v zápase, tak tým si robíš proste tie sekundy, kým niečo spravíš a to trvá. Čiže keď preletím, tak nemôžem rozmýšľať, čo spravím, ale musí mi niečo vyletiť automaticky, proste ísť ten flow. A ten si trebuješ na tréningu, v zápase to, čo ty proste hodíš. Aj tie kopačky, proste treba vreco, brať to, drillovať to, kopať to, bombiť to. Teraz jak som na to MMA-ko, tak proste tie nohy ma proste prekvapili, vieš, čo z boxu, dáme lonky, ja som tak stále. A to máš neboxerský postav, všetko proste niečo iné do seba. Tam box ideš veľmi v nohách, hýbeš sa, daj sa proste na tej nohy, vieš, a on kopáva, veď nepustí k sebe. A drillovať sa to utekám, no. Dozadu, no. Ak už dá sa aj to, keď ťa pôjdem kopnúť, tak už mi vyletíš úderom cestou. Hej, že presadíš si svoj box. Keď máš lepšie kopačky, si presadíš svoje kopačky. Ale ideálne proste má taký ten hybrid, čo sa snaží mať. Proste hybrid weapon. Áno, po každej stránke kanálu. Ideme to kopnúť, to čiže No. Veríš? Veríš? A veríš. Vedopne. Hej. Točíš to? Dobre, takže ideme teraz challenge, ideme výzvu. Ideme si podávať EZ-tu. Každý spraví 5 opakovaní na biceps. Podám sa nový, spraví 5. Podá spraví 5 a budem sa točiť, až kým neostane tu posledný človek. Last man standing. Takže let's go. Čiže to bude na dlho, 4, 5. Poď 5. Я стал баламутом, под маном я крутман. Мои головы качают с ранних двойной, сука. Ступорагама пинчит, шакала накал. Шакалака, лакала, па-па-па-па-балам. Я вам не подам, моя команда только по битам. Черные мысли, черные лица. Dobre, po 10. Po 10 a pôjdeme na po 10. Po 10, lebo 5 kámo, to je... Mám to... To už nie je len tak. Jedna bola hlavou, že sa nepovedal. A vidíte, že to je Алейкум, братка, как ты там, как-то? Сам-то как Санта, салам, команда. Мать бабы, учикой, сипадниковский на бундусе. A prvý išiel dole. И не дурить, не бросить. To vedel, že tá 30-ka zmení všetko. Ближе к народу, стиль в доверии. I'm a funny man, peace man, no one no reasoning. We don't touch my freedom, Jaja bless my release man. Sunshine, my brother, just Dobre, keď čalo pôjde 3 za sebou. funny man.
Neverím, ešte raz. Звуки породили хаос однозначно. Если будешь рад, все это на ура. Твой готов им банчить. По их словам, я их не озадачу. Но прямо сейчас по их губам степ ты плачешь. 22 уже и сверху донизу я вверх без слов. Не столько грязно, скажешь, что в семье младше. Сегодня той на весь мир мать. Но мне движок от Бугатчевой ром. Братья, не гоняя на Версаче или Прадо в черных уранч. Могу приглядеться твоей патри, проливая смех. Любую сумму нас на крассе. Можно взять брата. Я заказчик, 8 страниц. Мой принцип действия взорвать. Напал, идешь само. Расплываю свой слепительной улыбки. Грустно то, что эта масть вас не коснулась. Už sa to blíži, už to pôjde. Ahoj. Ideš? Ahoj, ide vonku. Jaj. Už len 4 zostávajú. Ešte ideš, ešte. Ty vole. Táto šlaka naspäť. Ešte musíš, Samo, ešte musíš. Ešte bojuj, bojuj. Desiatka. Päť. 6. Samo. Vypadlo. Ne, ďalší mečený. Žrtal. Dobre. Nech sa páči. Poď, Leo. A máme tu výhercu. Ešte ide. Čiže séria číslo 100. 9, 10. Ako budeme, kámo, držať tú paintballku v ruke? Čo bolo za hru? Bolo ti to treba? Bolo to treba. Ja, mňa až tak nebolo biceps jak spodný chrbát, ja už som Vedel som, že skončím skôr jak ty. Mňa bolel tento úpon. Koľko si mal ešte v rezerve? Neviem, kámo, ja by som asi, kým mi odpadli ruku, nezašiel. Ja takých 15 by som možno ešte dal, už by som sa to dogrcal. Ja už som v takom móde, kámo, že... Čakal som, že pojem ďalej, ale... Kámo, ja už som bol v takom móde, že ja by som tu bol, až keby som si neotrel šlachty. No ja som sa už bal, že fakt si niečo tam nie, tak som na to vyjebal, už fakt bolelo všetko. Koľko, dobre. Ale teraz ideme na steak. Toto je energia. Čo bude ten paintball, kámo? Toto je energia Human Weapon. Toto je kurva energia Human Weapon, ktorá zmení túto skurvenú dobu. Pretože my sme chlapi, ktorí tu chýbali. A príde nás oveľa viac. Dobre, takže máme po cvičbe, ideme sa teraz nájsť na poriadny steak. Na meat,
Takže ideme na to. Včera iš na cvičbu. Výborné. Jáno, včera iš na cvičbu. Tento blázon dal 200 kg na lítka na leg pressy, len tak. A teraz, kámo, ideme na poriadny steak naprataný. Potom paintball, na to sa najviac teším, kámo. Tam len prídem, tak to vám zavelím, že akcia. 4, 3, 2. Už som si chvíľku myslel, že ideme jesť tu. A pozri, ako je tam naložené, kámo, to bude dobrý steak, akože teším sa. Je to petarda. Hýbaj. Pozri, tu máš stejčiky. Čekuj to, kámo. Takže bude dobre. Tu už borci sedia. Čo chlapi, ako to vyzerá? Bude to napratané? Dobre borci, tak predtým ako sa najeme som chcel ešte niečo povedať a chcel som sa hlavne poďakovať vám všetkým za to, že ste tu, pretože vytvoríte súčasť celej komunity. Ja som tomu dal iba myšlienku a vďaka nám sa to rozrastá, vďaka nám to rastie. My tomu dávame tú energiu, my tomu dávame tú silu a my sme tí, kto to buduje ďalej, kto to odovzdáva ďalším chlapom, kto to naučí ďalších chlapov, kto priniesie ďalších chlapov a všetci sme na jednej lodi a my spoločne vybudujeme proste tú obrovskú komunitu, keď nás bude 1000 a donesieme to, čo v tejto dobe chýbalo. A presne týmto, že trénujeme, makáme na sebe, ukazujeme to ostatným, posúvame sa, pracujeme na sebe, tak tým inšpirujeme ostatných, posúvame seba a vieme, že to kurva funguje, že to je to, čo tu je treba. Takže poďme si to jedlo užiť ako pre tých, čo s tým začali, čo s tým budú pokračovať a čo sme na tej správnej ceste. Prinesieme ostatných na tú správnu cestu, ktorí si s nami na budúce vychutnajú jedlo a verím, že teraz bude plná reštika. Takže chcel som vám za toto poďakovať a nezabúdajte, že všetci sme proste jeden, všetci sme v tom spolu. A let's go. Že ďakujem, užíme si toto jedlo a ideme na to. Toto čo som dostal? Ty kokos, chlapci. Toto sú iné diela. Jano vysmiatý. Toto sú iné diela. Teba ale. No čo borci, aké bolo mesko? Rozprávka. Už si ideme láhnuť do wellnesska? Kámo, No tak to cítim. Kámo, keď som jedol to posledné sústo, tak iba si reň, že fú, to už končí, už to končí. Tak iba, že Ale jak bolo fajnovo odímené, ty Ja som ani nevedel, že to mám v ústach, kámo, len iba sa ti rozplývalo, krása. Ja som ten istý. No, takže teraz ideme dať paintball, pekne sa vybehať, riadne pich. No tak alebo ako sa to vezme. Môže stáť, ale potom ťa rozstrelám na sračku. Chlapci nie sú ready. Máme to. А мы из тех, кто вырос очень рано. Летим колонны через пост, обгоняя справа. Капли дождя не смоют наши планы. Воля в кулаке, воля это наши нравы. А мы из тех, кто вырос очень рано. Летим колонны через пост, обгоняя справа. Капли дождя не смоют наши планы. Воля в кулаке, воля это наши нравы. Я где-то пропадал в этой суете. Набери мне, брат, залететь. Neboli to, myslel som, že to bude boli, jak Airsoft. На разговор тебе. Капли дождя на лобовом. Ночью залетаем в дом, нарушая тишину тебе. Расскажи нам за спиной, сколько грязи выливал, сколько брошено. Dobre. Počúvajte. Treba dať pozor na to, aby nás neobyšli späť, čiže aspoň jeden, keď ide od kapitánu, chápete? Poďme. А мы из тех, кто вырос очень рано. Летим колонны через пост, обгоняя справа. Капли дождя не смоют наши планы. Воля в кулаке, воля это наши нравы. А мы из тех, кто вырос очень рано. Летим колонны через пост, обгоняя справа. Капли дождя не смоют наши планы. Воля в кулаке, воля это наши нравы. Город повязнет, жаль находится. Жизнь кидает нам громкий вызов. День подарит массу сюрпризов. Ты моя пристань, маленький призрак. Мой район, мои братвы кишат. На святых скверах, парке, гаражи. Нам Бог поможет пройти виражи. Нам Бог поможет ублюдка сложить. Двигаемся по районам борза. Двигаемся на пальце борза. Не хватает даже Borci, vlajka,
Čistá deštrukcia. Všetci out, dobil som vlajku. Ja som ich strelil, kámo, ako som zúbal vlajku a utekal som dookola. Vyhrali sme. Počkaj, ja som v dodávke a ja že nemôžem byť screama a on že mám. Takže 3, 2, 1, dobre som začal som tu. Dvaja mali tak ruky hore, ich som tak a to si neberám. To ty si utekal z dodávky? Jasné. Však lebo ja som nemohol byť z dodávky a že Alex screama a on že takto videl na mňa Kubo a rádi, že nestrelaj Kubo. Dobre. Máme po paintballe, paintball bol ty kokos extrémne naložený, akože rozdali sme si to riadne. Šagluko, majstri paintballu, elitná jednotka, elitný tím. Pozrieme záznam. A ideme sa raz nachalovať trošku, nie? Jak došli, jak posledný Mohikán. A potom ty kokos naložený, naprataný wellness, akože tiež sa na ten wellness riadne. Chcelo by to nejakú tajku, čo ma ponasilovala. Tajku, no. Počkaj. Čo chlapci, ešte ste ryby nevideli? Ale toto sú celkom human weapon ryby, akože. To sú celkom human weapon ryby. Dobrú chuť, borci. A potom, čo sme na seba krutí, tak si doprajeme pohodu. Takže teraz nám strašný výklas ide vody. Nemôžeš tam brať súťaky. Čo? Неси меня по небу, сквозь леса, неси по ветру, догорят огни планеты, в темноте пустой подари мне сон. Неси меня по небу, сквозь леса. Musel sme zašiť, lebo sa tu nemôže točiť, ale nepobrali by ste, čo sa tu stalo. Mali sme rituál o finskej saune normálne, ale počujeme pesničku. Spider-Man, no man skočil do sauny Spider-Man, začal tam točiť úteráko. Nikto neuverí, potom hral Imagine Dragons normálne a dokolo tancoval Spider-Man v saune a to bolo len nálož. Kávo si tam dala nové lat do masky, keď mal 3 sekundy. Potom v ruskej bani sme boli som prvýkrát, tam horko ako kot, Kubo ten odišiel, všetci odišli, Perlavu si dostal, bukol si sa Perlavu. Však lebo počkaj, oni nám tam povedali, že kto odíde prvý, tak platí všetkým pivo. Kámo, a my už, že ja to jebem, kámo, ja idem preč. No a ten ožratý typek, pivo! Čo kričia, ty kokot. Že fakt najväčšia škoda je, že tieto zábery nemohli byť vo Voloch Gulevu, to by boli najviac golden zábery. Ako si ty bol v tej saune a ten Spider-Man ti tam dával tým uteráku. Ja nechcem už. Mal som dosť, kámo. Minulé najebal 300 stupňov na tvár. A kámo, aj všetky tie rituály, tá baňa, ty kokos, to bola bomba, to iba začalo a ty si, kámo, fakt bolo dobre. Čiže kámo, ale nakoniec celého dňa wellness a takýto wellness, takýto program, kámo, s tými dobrými ľuďmi, proste všetci vravia, že super, že častejšie, že chce proste niekto častejšie, lebo je to proste bomba, kámo. Kámo, tu tancoval Spider-Man. Čo? Je to dobré. No, už mi je zima. Outro. No tak... Harley Quinn to odpálila. Škoda, že sme nemohli točiť, kámo, tie zábery, lebo to boli pík zábery vlogu a ja som to vravel, to by bolo aj potom paintball, akože celé to Paintball bolo. bola bomba. Presne to, čo som aj vravel proste, že vždycky som chcel proste mať takých kamarátov, s ktorými budem robiť tých kokos, čo sa robí celý život, makať, trénovať, cvičiť a nikdy som nikoho takého nemal a teraz máme komunitu, tak ja som to vytvoril a ideme, zahráme paintball, zacvičíme, tých kokos wellness dáme, tak keď s kamarátov bez priateľkou na výlet, tak je s tými správnymi ľuďmi, aj si máte čo dosť dať, posúvate sa, no je to proste nalož. Také to budem robiť častejšie, len takéto súkromné. Čo si praješ v živote má, treba si vytvoriť. Je to tak. Čakať, že to príde samé. Ty to krásne vieš. Teraz sa už rozlúči. Všetci už máme kámo posteľ pred očami. Čau. Dobre, takže meetup je za nami a bolo to fakt, že to bolo riadne naložené. Proste prvýkrát súkromne len pre členom komunity, celý deň s ľuďmi, s akými som vždycky chcel byť. Kámo, normálne sa asi musím zapnúť kvôli, nezapnem sa. Celý deň proste
taký, aký som vždy chcel. Vždy som makal na sebe, pracoval som na sebe, nikdy som nemal tých kamarátov alebo ľudí, s ktorými som to mohol zdieľať, mať tie zážitky, ísť si aj zacvičiť, mať spolu nejaký fakt, že dobrý deň a niečo si odozdať, že fakt si viete dať hodnotu a posunúť sa ďalej. Tak sa to vytvorilo a Human Weapon je aj o tomto, pretože všetci tu na sebe makáme, všetci sme proste na úrovni a sme proste chlapi, ktorí sa vieme posúvať ďalej, máme tu komunitu, to bratstvo a to ako keď na výlet s kamarátom alebo s priateľkou, tak my ideme na výlet proste s komunitou, odozdali sme si kopu hodnoty, naučili sa nové veci, mali sme brutálny deň, mali sme brutálne výkony, kámo, no čo viacej proste chceš k tomu všetkému, čo máš, že pracuješ na sebe, posunieš sa, zmeníš sa a potom máš ľudí, čo sú na tej istej ceste a spolu sa stretávate. Úplne sa mi najviac páčilo, keď Luko vyhral, že ste sa bavili a že chodia vonka toto, ale nikde nebol s ľuďmi, že kde nikto nebol kokot. No. Že to nikto není kokot, že všetci, každý ti má čo ponúknuť a to je tá krása a bude to stále viac a viac a bude to len lepšie a lepšie. Takže pokiaľ aj ty si jeden z ľudí, ktorý chce toto, aj presne to, čo potrebuješ a chceš tú komunitu ľudí, plus kopu ďalších vecí, vďaka ktorým na sebe môžeš pracovať, vieš čo máš robiť, na budúcom meetupe si s nami.